Kedysi dávno žilo jedno malé dievčatko. Toto dievčatko vždy nosilo červenú čiapočku a preto jej všetci hovorili červená čiapočka. Jedného rána jej mamička láskavo povedala: Zlatko, tvoja babička je chorá. Vezmeš jej koláčiky, ktoré som upiekla, a čerstvé bylinky, ktoré som nazbierala v lese. Samozrejme, mami. Pôjdem, odpovedala červená čiapočka. A tak sa dievčatko, oblečené ako vždy vo svojej červenej čiapočke, vydalo na cestu k babičkinmu domu. Keď odchádzala, mama na ňu zavolala: Neodchádzaj z cesty v zajacom lese, srdiečko. Červená čiapočka si veselo poskakovala po ceste a spievala radostné piesne. Zaujímalo by ma, prečo sa to volá zajací les, povedala sama sebe. Veď som ešte nevidela ani jedného zajaca. Čoskoro prišla na cestu plnú kvetov. Bolo tam toľko farieb, jasných a krásnych. Mala by som nazbierať kvety pre babičku. Určite ju to poteší, pomyslela si. Ako zbierala kvety, bez toho, aby si to všimla, odklonila sa z chodníka. Zrazu počula zvuk prichádzajúci z kríkov. Pred ňou sa objavil veľký zlý vlk. Prekvapená červená čiapočka pustila košík na zem. Ale namiesto toho, aby zaútočil, vlk zdvihol koláčiky zo zeme a podal jej ich späť. Bola ohromená jeho nečakaným gestom. Ďakujem, povedala potichu. Kam máš namierené, dievčatko, opýtal sa vlk. K babičkinmu domu, k tomu žltému na konci lesa. Necíti sa dobre, tak jej nesiem koláčiky a bylinky. Mimochodom, môžeš mi hovoriť červená čiapočka. Všetci tak robia, vysvetlila. Vlk sa uškrnul. Pôjdem napred a poviem tvojej babičke, že ideš. Ty si môžeš zatiaľ nazbierať ešte kvety, no v tom sa ozval zvuk poľovníckej pušky, ktorý sa niesol medzi stromami. Vlk v strachu ušiel. Červená čiapočka sa rozhliadla okolo, zmetená a vystrašená. Uvedomila si, že sa stratila a do očí sa jej nahrnuli slzy. Keď začula jej plač, priblížil sa poľovník. Čo tu robíš sama, dievčatko? Je to nebezpečné. Lovím jedného veľkého zlého vlka, ktorý robí v tomto lese problémy. Zahambená, že neposlúchla mamu, červená čiapočka jednoducho povedala: Išla som k babičkinmu domu na konci lesa, ale stratila som cestu. Neboj sa. Odvediem ťa tam bezpečne, povedal poľovník. Medzitým vlk použil skratku. Dostavil sa k babičkinmu domu ako prvý, zaklopal na dvere a zmenil svoj hlas. To som ja, babička. Červená čiapočka. Priniesla som ti koláčiky a bylinky. Poď dnu, moje dieťa. Dvere sú otvorené, ozvala sa babička zvnútra. Vlk vtrhol dnu, zamkol babičku a obliekol si jej nočnú čiapku a okuliare. Ľahol si do postele a zatiahol záclony, aby v izbe bola tma. O chvíľu dorazila červená čiapočka spolu s poľovníkom. Poľovník povedal: Choď za babičkou, malé dieťa. Ja budem pokračovať v hľadaní. Zaklopala na dvere. To som ja, babička. Červená čiapočka. Poď dnu, moje zlatko. Dvere sú otvorené, zavrčal vlk, predstierajúc babičkin hlas. Červená čiapočka zaváhala. Hlas jej babičky znel čudne. Ale spomenula si, že babička je chorá, a tak otvorila dvere a vstúpila dnu. Postava v posteli ju privolávala bližšie. Ďakujem ti za jedlo, moje dieťa. Poď mi dať objatie. Ale niečo sa jej nezdalo. Červená čiapočka položila košík na zem a zostala stáť. Babička, prečo máš také dlhé ruky? Spýtala sa. Aby som ťa mohla lepšie objať, odpovedal vlk. Babička, prečo máš také veľké uši? Aby som ťa lepšie počula. Ale prečo máš také veľké oči? Aby som ťa lepšie videla. A prečo máš také ostré zuby? Aby som ťa mohla lepšie zjesť. Vlk vyskočil z postele a zareval. Pomoc, vykríkla červená čiapočka. Poľovník, ktorý nebol ďaleko, počul jej krik. Vtrhol do domu a chytil vlka. Konečne ťa mám, veľký zlý vlk, a vyslobodil babičku. Ďakujeme, že si nás zachránil, povedala babička. Nemáš za čo. Ale sľúbe mi, dievčatko, že vždy budeš poslúchať svoju mamičku, odpovedal poľovník. Babička zjedla koláčiky s veľkou chuťou, bylinky uvarila na čaj a čoskoro sa cítila omnoho lepšie. Červená čiapočka sľúbila, že už nikdy nenaletí na triky zlého vlka.
O niekoľko dní neskôr, keď kráčala po lese, opäť uvidela vlka. Ale tentokrát už nebol nebezpečný. Poľovník ho potrestal tým, že musel čistiť les. Zahambený svojimi činmi vlk sklonil hlavu. Odvtedy bol zajací les plný radosti, kvetov a dokonca aj zajacov. A červená čiapočka nikdy nezabudla na svoju lekciu.